Dcéra kamčatského gubernátora Afanázia Nilovová prekypuje na hodinách francúzštiny mimoriadnou usilovnosťou a nijako nezatajuje svoje veľké sympatie k svojmu učiteľovi. Kým Beňovský v záujme tajnej organizácie vyhnancov získava priaznivú pôdu v gubernátorovom dome, pripravuje sa za jeho chrbtom nečakané spiknutie proti nemu. Tomáš Omachel sa spája s nespokojnými vyhnancami a inšpiruje napísanie kompromitujúceho listu s Beňovského podpisom, v ktorom písateľ odhaľuje zámery spoločenstva vyhnancov gubernátorovi Nilovovi. Medzitým Móric s miestnymi kupcami zohrá simultánnu šachovú partiu o značné sumy peňazí a získava dôležité prostriedky pre uskutočnenie plánovaného úteku. Použije ich na podplatenie kapitána Čurina, ktorý sa zaviaže vydať vyhnancom loď vo chvíli, keď bude more bez ľadu. Natešený Beňovský prichádza oznámiť svoje úspešné kroky priateľom, no namiesto radosti ho čaká chlad, nenávistné pohľady a podozrenie. Obviňujú ho z vyzradenia tajných plánov spoločenstva cárskej vrchnosti. Podľa stanov organizácie zasluhuje si takýto čin jediný trest – smrť. Móric odmieta falošné a zákerné obvinenie a všetkým porovnaním falšovaného a svojho ozajstného podpisu, ktorým sa prihlásil za člena spoločenstva, dokáže, že udavačský list je dielom zručného falšovateľa. A tak vyhnanecký tribunál odsúdi na smrť namiesto Beňovského skutočného písateľa listu Bianicina. Medzi tými, čo hlasujú proti krutému rozsudku, je Beňovský i Omachel. Keď však väčšina rozhodne o treste smrti, za vykonávateľa rozsudku sa hlási zaskočený Omachel. Je to manéver, ktorým sa usiluje od seba odvrátiť podozrenie z účasti na komplote proti Móricovi a súčasne získava šancu odstrániť nežiadúceho svedka svojich špekulácií.
Poďme! Pred! Hej! Nie je vám zima, mademoiselle? V tomto kožuchu? A vôbec, vidno zo mňa niečo, pán Grof? Iba noštek. A ten je vyslovene okúzľujúci. Rýchlejšie, rýchlejšie! Hej! Pred! Slečna, kade mám poháňať? Pred! Glíšte mu výmoľu! Aha, glíšte mu výmoľu, rozumiem. Vpred! Poďme! No tak, hej, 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 hej! Poďme! No! Prevážať sa cez mesto s vyhnancom. Uvedomila si, čo to znamená? Napokon, ak sa dobre pamätám, tak toho vyhnanca si ty priviedol do domu, Piotr. Ale ako učiteľa, a nie ako... Nie ako milenca. Len to pokojne povedz. Veď sa už poznáme zo pár rokov. Čo, Vari, to znamená, že... Áno, to znamená, že dcera sa ti po uši zaľúbila do úbohého vyhnanca. Áno, až po uši. Och, pravda, ak sa ešte pamätáš, čo to znamená. Pomaly, pomaly! No! Stoj! Stoj! No tak, no! No, dobrý, stoj. Toto miesto poľovníci veľmi nepoznajú. A keď ho aj poznajú, tak sa mu vyhnú. To je totiž otcov revír. Mám ísť s vami, slečna? Nie, ostaň len, Arkádi. Podaj veci. Áno. Túto mi nechajte. No nebojte sa, strieľam dosť dobre. Otec ma to naučil ešte, keď som bola malá. Chcel mať syna. Mám šťastie. Mladý muž by iste žiadlivo zatajoval skrýšu strieborných líšok. A ja zasa nič nezatajujem. Vôbec nič, pán Grof. Nezídeme dolu? Pôjdeme. Ale malou okľukou, ešte vám niečo ukážem. Voilà la mer, monsieur. C'est admirable, n'est-ce pas? Áno. A nezdá sa ani také nekonečné. Ako by náprotivný breh bol tu. Celkom blízko. Tamto je loď, na ktorej ste priplávali. Maličká ako hračka. Mali by sme na ňu nastúpiť, zažmúriť oči a letela by s nami ako v rozprávke. Letela by. Veľmi túžite odísť? Ale niečo by. Prečo by ste to tajili? Ja som doma a predsa túžim odísť odtiaľto. Často tu presedím celé hodiny. Aký môže byť život na druhom brehu? Aký život? Akí ľudia? Život je tisícoraký, Afanázia. Záleží na tom, odkiaľ sa naň pozeráme. Iný je z tohto kopca a iný je z Paríža alebo Londýna. A zase iný z Uhorska. Vidíte, zasa snívate o vlasti. U nás sa hovorí, že len ten túži po domove, koho veľmi očakávajú. A keby aj, aká je tu nádej? Som sám, Afanázia. Celkom sám. Chápem. Chápem vás. No ale teraz poďme už rýchlo, lebo sa nám líšky rozutekajú. A prídeme domov s prázdnymi rukami. Tak na čo čakáme? Popuskali by ste ma už konečne. Protivný.
V živote som nevidela tak protivného chlapa. Tomu všetkému je na vine len vaša ctižiadostivosť. Áno, darmo krútite hlavou. Len vaša nesmierna ctižiadostivosť. Prestaň už s tými pohrebnými rečami, Piotr. Nevidím v tom nejakú chybu, že naša dcéra bude grófkou. No už mi teda prepášte, drahá, ale vy blúzdite. Zase ste pozabudli, že tento Beďovský je... Vyhnanec, ja viem. Dnes je ním. Ale možno, že už zajtra, alebo pozajtra bude slobodný. Nechápem, na čo narážate. Nenarážam na nič, Piotr, ale všeličo sa môže prihodiť. Môže vyjsť najavo jeho nevina. Jej veličenstvo mu môže dať milosť. Treba spoliehať na osud, Piotr, ale aj rozmýšľať o tom, ako osudu pomôcť. Pripravený? Hej. Ale ja mám 3. Moja je, moja 3 je sú moje. najkrajšia. Idem ich zobrať. Dobre. Jaj! Pomoc! Moritz! Oh! Jaj! Pomoc! Oh! Pomoc! Stalo sa vám niečo? Nie. Nič mi nie. Chcela som len vidieť vašu tvár. Či ste sa zľakli. A či ma máte radi. Hlupáčik. Hlúpučké dievčatko. Pred! No, poďme! Hej, Arkádí, zastaň! Oj! Slečna už úplne premrzla. Nie. Zavez ju rýchlo domov. Ale nie. Nie, slečna, musíte sa čo najskôr dostať domov. A ja už do osady dôjdem. Sadni, no. Dovidenia, mademoiselle. Dovidenia, pán Grof. Uvidíme sa zajtra na čaji. Vaše líšky, pane. Pravda, že líšky. A príjmite prosím aj túto. Ako pamiatku na dnešný deň. Pred! Ťahaj! No, hej! Poďme, rýchlejšie, no. Hej! No tak. Dobrý deň, Moritz Samuelovič. Dobrý. Vidím, že dnešná polovačka bola úspešná. Máte krásne líšky, naozaj krásne. Najskôr budú z líščieho výmolu. Keby odtiaľ?
No, mne je to celkom jedno, Moritz Samuel, som obyčajný obchodník. Keď vidím striebornú líšku, len to ma zaujíma, či je na predaj. A keď áno, za čo? No, tovar je na predaj. Pravda, za riadnu cenu. Ale, báťuška, v celom Rusku ja platím najvyššie ceny za kožušiny. A môžete sa spýtať hoci koho, kto je Kazarinov. Jedného, dvoch som sa už opýtal, čo sa toho týka. Čakám na vašu ponuku, pán Kazarinov. Ponuku, áno, ponuku. Poďte dovnútra, Moritz Samuelovič. Ľahšie sa dojednáva v teple pri čajíčku. Ďakujem za pozvanie. Nie som kúpec, nejednám sa. Ako chcete. Dám 20 rubľov za jednu. No? Nie je to poctivá ponuka? Naopak. Ponúkli ste viacej, ako som čakal. Dali by ste takú sumu aj mojim druhom? Aha, vy naozaj nie ste obchodník, Moritz Samuelovič. Inak by ste museli vedieť, že u nás je dôležité nie len to, koľko dávame za tovar, ale aj to komu. A toto sú naozaj pekné kusy. Majú hustú, ale sklú srst, stoja za 80 rublov. Len 60. Jedna nie je na predaj. Prosím peniaze. Môžete ich prerátať. Povedal som, že nie som kupec. Nevyrušujem, Piotr? Ale nie, kdeže? A dcéra? Možno, že teraz už zaspí. Dlho plakala, pokúšala som sa ju upokojiť, ale bol si k nej tvrdý, Piotr. Je zatrpknutá a odhodlaná. Odhodlaná? A na čo? Naozaj neviem. Dúfam, že nie na to. Už teraz naozaj neviem, na čo mám právo a na čo nie. Tu nám forma nepomôže, Piotr. Formálne by mali všetci ľudia byť šťastní, spokojní, ale v skutočnosti nie sú šťastní. Čo hovoríte, sú nezmysly. Slová. 1000 razy opakované, 1000 razy napísané slová. Nemôže bez neho žiť, konečne našla niekoho a hlúposti. Detinské. Ale jej oči, Jelena. Čo len mám povedať tým jej očiam? Že mám zodpovednosť a gubernátorské epolety? Ak majú oči žiariť, potom je zbytočné ukazovať im rad svätého Vasila. Píšem do Tobolska, hlavnému gubernátorovi. Vypočuj si z neho jednu časť. Súčasne oznamujem vašej milosti, že pomery medzi vyhnancami ku mne pridelenými sú dobré, ich chovanie riadne, ba lojálne. Medzi vyhnancami vyniká istý Moritz Samuelovič Beňovský, ktorý za jeho úprimnú snahu s nami spolupracovať a zda by si zaslúžil, aby jeho žiadosť o milosť za vzácnej podpory vášho vysokoblahorodia postúpená bola dvoru. Už tým očiam môžem Jelena len toľko to povedať. Či môžem aj viac? To je úžasné. Nerozumiem tomu Kazarinovovi. Je to starý zvyk. V deň narodenia cárovnej obdarúvajú majetnejší vyhnancov. Možno tým chcú uspokojiť vlastné svedomie. Aspoň raz do roka. A preto ti Kazarinov poslal tento čaj. A keby k nemu bolo ešte trošku mlieka. Moritz, už zase tá anglická móda. Darmo sa posmievaš. Angličania rozumejú čaju. Stačila by jediná kvapka. A fantastickú dostane aróm. Nepočúvaj ho, Moritz. Tu máš, pripravil som trochu mlieka do čaju. Máš?
Semyon, slávnostne prehlasujem, že si skvelý človek. To je škoda. Musím ten chválospev odvolať. To mlieko je kyslé. Vylúčené. Mlieko sa zrazí len vtedy, keď je nabrzlé. Nevadí. Možno som objavil nový spôsob. Počkaj! Mlieko sa zrazí aj vtedy, keď je v čaji jed. Šťastie, alebo divná náhoda, zachránila život niekoľkých ľudí, milá pani. A teraz, čo mienite urobiť? S dovolením počkať pána gubernátora a zreferovať mu, čo sa stalo. A čo myslíte? Ako bude gubernátor reagovať? Dá zatvoriť Kazarinova. Zabúdate na svoje postavenie, drahý Beňovský. Vy ste vyhnancom a Kazarinov, prvým občanom mesta. Následkom toho vaše slovo nemá nejakú váhu. Máte v ruke nejaký dôkaz? No predsa čaj. Ach, a balíček je nedotknutý? Ako by sme to zistili? Aha. Rozumiem, to znamená, že... Áno, áno. Ten čaj predsa mohol otráviť hocikto, aj vy. Aby ste mohli niekoho obviniť. Ale to predsa nie je pravda. Vy ale musíte bezpodmienečne dokázať, že iba Kazarinov, iba on mohol otráviť ten čaj. Rozumiem. A už sa to dokázať nedá. Máte ešte jednu možnosť. Ak balíček šikovne znovu zabalíte a darujete ho niekomu vhodnému. Hoci mne na dnešnej oslave. Kazarino ma môže aj vtedy obviniť. Áno, áno, ale aj to by sa mu dalo prekaziť. Narodeniny jej veličenstva sú pre mňa vždy dvojnásobným sviatkom. Sú dôkazom toho, že Pán Boh požehnal jej veličenstvo zdravím a silou. No a znamenajú pre nás tento pompezne pripravený stôl, ktorý vykúzlila Jelena Ivanovna. Veď je to maličkosť. Len čo dovolí naša skromnosť. Skromnosť. Počuli ste, páni? Stavím sa, že ani v Petrohrade nenájdete taký bohatý stôl. Pomaranče, bože, pomaranče. Skade ich máte, Jelena Ivanovna? Ešte vo februári ich doniesol kuriér z Tobolska. A tak sme ich uchovali pre dnešný deň. Skromný pozdrav leta našej smutnej zime. Či ani nie je taká smutná? Ale áno, obdivuhodné, slečna, ako sa vy vyjadrujete, to je skutočná poézia, pravda? Treba povedať, že na poéziu má dobrého učiteľa. Hádam, je už čas zabariť čaj. Máme vynikajúci druh gruzínskeho čaju, pochádza z vašej vlasti, pán Malonian. Ja som síce Armén, ale aj u nás sa urodí skutočne vynikajúci čaj. Dovolte, madam, aby som z najhlbšieho poklonov ponúkol tento balíček čaju. Už aj preto, aby zo súťaže gruzínskeho a arménskeho čaju vyšiel víťazne tretí. Indický. Pravý indický čaj v Bolšorecku sa tak ľahko nenájde. Ale možno ani v samotnom Petrohrade. To je od vás veľmi milé. Ale nemôžeme to prijať. Bolo by to naozaj veľmi čudné, keby ste práve vy obdarili nás. A vy ste napokon... Vy ste predsa len v takej situácii, Moritz Samuelovič. Áno, áno. Ani podľa mňa by ste to nemali prijať. Viem, som vyhnanec. Ale pochybujem, že by táto maličkosť mohla zmeniť moju doterajšiu situáciu. No a túto maličkosť by som chcel ponúknuť tým skôr, že som ju dostal do daru od vzácneho člena našej spoločnosti, pána Kazarinova.
A keby ani toto nestačilo, príjmite čaj tak, že ho ponúkam jej veličenstvu na dôstojnú oslavu jej narodenín. Za takýchto okolností, Piotr, to musíme prijať. Urazili by sme jej veličenstvo, keby sme odmietli. Nastia? To je od vás naozaj veľkolepé, Moritz Samuelovič. Naozaj ohromné. Ešte aj vtedy, ak je účastníkom pán Kazarinov. Nikdy v živote som ešte nepila indický čaj. Aj toto je naša veľká chyba tu v Rusku. Všetko, čo je z cudziny, považujeme za lepšie. Hoci možno to, čo sa urodí u nás v Rusku, je práve také dobré. Dozajista máte pravdu, páni. Vaša krásna krajina dala svetu mnoho vynikajúcich vecí. No, len sa pozrime na vaše nádherné kožušiny. Alebo na neprekonateľný ruský kaviár. Alebo hoci len na vodku. A preto si myslím, že by sa nemalo podceňovať, čo je cudzie. Tým by sme sa dostali do druhej krajnosti. Napríklad Angličania sú známi tým, že pohrdajú všetkým, čo je cudzie. Ale indickému čaju priznávajú prvenstvo. A pijú ho s mliekom. Mlieko? Do čaju? Áno. Angličania poväčšine pijú čaj bez cukru, ale s troškou mlieka. Priznám sa, keď mi ho prvý raz ponúkli, bol som tiež v rozpakoch. Ale od tých čias, ak mám možnosť, tak si vždy dávam do čaju trochu mlieka. Nič vám v tom nebráni, pán Grof. Nastia, prinies mlieko z modrej konvičky. Odporúčam vzácnej spoločnosti skúsiť to. Komu smiem naliať, prosím? Ďakujeme, Moritz Samuelovič. Ale my už ostaneme verní nášmu ruskému čaju. Aj keby sme mali byť obvinení, že nejdeme s dobou. Ani vy to nechcete skúsiť, pán Kazarinov? Nie. Nie, ďakujem. No konečne, že počujem váš hlas, pán Kazarinov. Myslela som, že ste ho už dnes stratili. Nastia, nalej mlieka pánu Grofovi. Počkajte! Nepíte ten čaj. Čo to má znamenať, prosím vás? Odpuste. Ten čaj je otrávený. Počujte, Moritz Samuelovič, to nám musíte vysvetliť a dokázať. Čaj musel byť otrávený, inak by sa nezrazilo mlieko. Fuj. Napokon ma obviníte, že som vám otrávil ten váš čaj. A to iba na základe toho, že sa mlieko zrazilo. Ale do kuchynských vecí sa trocha rozumiem. A to viem veľmi dobre, že octáte alebo nakyslasté mlieko sa zrazí, ak sa vleje do horúcej vody. Podľa vás mlieko nebolo čerstvé? Nie, nebolo. To je možné. Tak potom ho môžeme pokojne vypiť. Tak. A teraz vy. Pite. Protestujem. Nestrpím, aby ma hociaký nikto už najprv upodozrieval, potom drzo vyžadoval odo mňa dôkaz. A naozaj nechápem jeho správanie sa. Ale pán Kazarinov, len si pokojne vypite ten čaj. Aspoň skôr zakončíme túto epizódu. A potom napomenieme grofa Beňovského. Nebojte sa. Presne tak, báťuška. Že ak máš čisté svedomie, tak to len pokojne vypij. No a čím skôr. Tak to vypíte. Čo sa bojíš? Spokojne. Dajte si čajíček a je to. Odpuste mi. Ja som naozaj dal do čaju trochu jedu.
Ale len málo. Celkom máličko. Chcel som postračiť. Dosť! Špinavý lotor, podvodník. Kolosov okamžite odvedte do temnice. Rozsudok nad ním vyniesiem zajtra. Rozkaz, pán gubernátor. Poďme. Poď. No. Matka Božia! O Bože! Rýchlo vodu! Rýchlo! Čo je, môj drahý? O Bože, to je strašné! Ticho! Ticho! Počkajte chvíľočku, páni. V tomto tak tragickom a otrasnom okamihu plným právom pred vami prehlasujem, že vyhnanec Móric Samuelovič prekazil takú udalosť, ktorá keby sa bola podarila, zmarí úkladne život gubernátorovej rodiny a slobodným občanom Bolšorecka. Preto odvolávajúc sa na dekrét cára Petra Veľkého, vzťahujúceho sa na vyhnancov, nariaďujem, aby vyhnanec Móric Samuelovič nadobudol späť slobodu a meno. Gróf Beňovský, ste slobodní. Tak teda, ty si vymenila ten otrávený čaj. Áno, náš čaj som zabalila do Kazarinovho balíčka. Otrávený čaj vo vrecku čaká, aby si ho zabavil ako dôkaz viny. A koho si zasvetila do toho plánu? Iba Beňovského, aby mohol zahrať rolu. Aby mohol zahrať rolu. No toto je to. Pre jednu dobre podarenú komédiu si zo mňa urobila šaška. Skvelé. Pompéznu rolu si mi vydelila v tejto infantilnej divadelnej hre. Ja som bol dvorný blázon, manžel blbec, ktorý sa o všetkom dozvie až nakoniec. Zosmiešnila si ma pred sebou samým, aj pred celým Bolšoreckom. A ja už mám podpísaný omilostujúci dekret pre toho podvodníka. Tak mi povedz, Jelena, čo mám s tebou robiť? No povedz mi, čo mám s tebou urobiť? V prvom rade ma už vypočuj, Piotr. Nikto ťa nechcel zosmiešniť, ani si sa nestal smiešným. To, čo si urobil z vlastnej iniciatívy. Aby som ti vysvetlila svoj čin, nebola iná možnosť dokázať Kazarinovú vinu. Alebo sme ho mali nechať utiecť? Nie, to teda nie. A že si Grofovi vrátil slobodu, to je podľa formy celkom správne. Ten čaj vlastne mohol byť pôvodný, ten otrávený. A potom všetkom, keď sa Afanázia tak kompromitovala pred celým Bolšoreckom s jedným vyhnancom, si to čo najmúdrejšie zariadil. Vôbec som nechcel múdro postupovať. Jednoducho som chcel, aby ten nešťastník zomrel ako slobodný človek. Ja viem. Si obdivuhodný človek, Piotr. A ty ma zas lepšie poznáš ako treba, Jelena. A ako vysvetlím, že Beňovský zostal potom všetkom živý? S tým si nelám hlavu, môj milý. Pomohli mu dobré rady, borovička, okiadzanie, no a milosť Božia. Jednoducho nechápem, prečo ty nie si gubernátorom Bolšorecka. Ty ako sa mohlo zraziť to mlieko? Ale, milý Piotr, snáď si nemyslíš, že v takomto dome nie je kyslého mlieka v modrej konvičke. Výborne. No tak pošli ku mne toho zomierajúceho. Dovolte mi, pán gubernátor, vyjadriť vďaku za vašu veľkodušnosť. Naozaj? Ja si myslím, že ste vynikajúci šachista. Ale, pán gubernátor... Včera som sa dopočul o veľkej náklonnosti mojej céry, ktorú pociťuje voči vám. Táto zvesť ma vôbec nepotešila. Skôr naopak. Chápem to. Vtedy som ešte nemohol tušiť, že Kazarinovou čaj takto priaznivo vyrieši celú túto otázku. Ale Afanázino včerajšie duboverné správanie sa k vám, pán Gróf, dúfam, že viete, čo je vašou povinnosťou. Viem, pán gubernátor. Afanáziu prirodzene od tejto chvíle považujem za svoju snúbenicu. A v dohode s ňou určíme termín našej svadby. Veľmi sa teším, milý synu, že ste sa tak rozhodli. Viem, že nie ste v takej situácii, aby ste sa mohli zavďačiť snubným prsteňom svojej verenici. Príjmite preto odo mňa tieto dva prstene ako dôkaz úcty
a zároveň ako dôkaz zmierenia. Ďakujem. Veľmi ste ma poctili, pán gubernátor. Bratia v Kristu, sme svedkami veľkého dňa. Pán Boh láskavý a milostivý dovolil, aby syn človeka, ktorý tu klačí pred jeho milostivou tvárou, po svojom omyle a pokrutom pokání znovu našiel k nemu cestu. Budete svedkami, moji milí, tej milosti, ktorú nám náš Pán Ježiš Kristus, jej veličenstvo cárovná ako hlava Svätej synody a ostatné svetské vrchnosti preukazujú. Vstaň, Synu Boží, a obráť svoju tvár ku spolublížnym. Prevezmi tento spis, synu, a prečítaj, čo je v ňom napísané. Ja, bývalý vyhnanec Moritz Samuelovič, spáchal som nesmierne hriechy voči našej matke, svätej Rusi. Hriech však z milosti Božej nie je večný. Vykupiteľný je dobrými skutkami. Aj Peter bol vykúpený. Vykupiteľný je trestom, ako boli vykúpení aj dvaja lotri. Aj ja som odčinil svoj hriech dobrými skutkami a som vykúpený. Všetká ťarcha, ktorá ma dosiaľ ťažila, nech je zotretá. Odteraz moje meno Beňovský Mauricius Augustus.
Chodil si po svete so sklopeným zrakom, synak. Odtekali vody potokov a tvár ti neodzrkadlovali. Vody jazier sa ščerili a tvár ti nepokrivili. Teraz pozdvihni svoj zrak, uchop toto zrkadlo a pozri sa do očú. K menu tvojmu dostala sa i tvár tvoja. Pozerám na seba. K svojmu menu som dostal späť i svoju tvár. Poboskaj svoju tvár, beňovský Mauricius Augustus, a zvítaj sa znovu sám so sebou. Poboskám svoj obraz. Veď znovu som stretol seba. A nebol si, a znova si sa narodil. Spolublížni, vezmite ho za ruky a vedte ho, ako by sa znovu narodil. Veľa šťastia, Moritz, aby si dokázal prekonať svoje nešťastie. Si sám? Ako vidíš. Čakáš niekoho? Teba. Mám rozsvietiť? Netreba. Naozaj netreba. Aspoň sa mi nebudeš musieť pozerať do očú. Tam by si sa videl lepšie ako v zrkadle. To všetko bola číra náhoda. Áno, ale ty si z nej vyžmýkal všetko, čo sa len dalo. Snubný prsteň, svadobnú posteľ, celú komédiu. Ďakujem za pokarhanie. No, dúfal som... Že surové sibírske výchrice vyfúkajú zo mňa vrbové. A ja nu. Nie. Všetko je vo mne živšie ako kedykoľvek predtým. Mal som dosť času, aby som premýšľal o Aninej smrti. Tam som ti ešte mohol odpustiť. Hnali ťa udalosti. Ale tu ich usmerňuješ ty. A ja neverím, že cieľ posvecuje prostriedky. Neľudské prostriedky. Neľudské prostriedky? Stovka ľudí sa oslobodí, môže sa vrátiť do vlasti ku svojej rodine. Ak treba aj za cenu neľudských prostriedkov. Neschovávaj sa za nich. Chceš byť prvým človekom. Mojžišom, čo povede ľud suchou nohou cez more. Môžeš tu ostať. Nie je to jedno. Nie. To teda nie. Ak tu niekto zostane, budeš to ty. Neboj sa. Dám si pozor.
Áno, chcem byť vašou verenicou, grof Beňovský. Potom dovolte, vymeňme si prstenie. Na zdravie, moja drahá. Nazdávam sa, že je čas, aby som sa rozlúčil. Ale, Vary, si len nemyslíte, že vás pustíme. V noci medzi vlkov. Vlkov sa on nebojí, mamička. Ale iste by mu bolo ľúto zobudiť tých úbohých psov. Pravda, Moritz? Ďakujem za láskavosť, ale nerád by som sa prehrešil proti pravidlám slušnosti. Otázku prehrešenia prenechajte nám. Zostanete tu a hotovo. Nasťa už zakurila v hosťovskej izbe. Vlkov sa síce nebojíte, ale vidí sa mi, že svoje snúbenice áno. Preto vás radšej sama odprevadím. Si ma?